stars above you. Áno. Môžem? Jasné. Počul som, že ideš do toho. Jasné, idem. Super. Už čakajú len Vianoce. Nestraš, prosím ťa, však ešte nebola ani štvrtočná klasifikačka. No vidíš, každý máme svojich démonov. No ja mám. Vyplňanie triednej knihy napríklad, na to by som potreboval brigádnikov. No tak to ti nejakých zoženiem. Za 5 Ečok na hodinu ti sfalšujú, čo len chceš. Za 5 Ečok, však to ja nemám v škole 5 Ečok, čo sa zbláznil. Nek, vidíš, keby som náhodou vyhral, myslíš, že tú permanentku môžem aj streliť? A komu? Neviem, nejakému páru, čo by sa chcel tajne stretávať. Akože rande v múzeu, hej? Jasné. Ty si romantik. Čo to máš? Tepuk? Skoro, benzín. Robím si srandu. Jaj. Oh, I just wanna take you.